V ostatných dňoch možno badať v centre mesta a v niektorých prilahlých častiach výkopové práce väčšieho rozsahu. Množia sa otázky občanov, ktorí sa pýtajú na dôvody týchto rozkopávok. Tieto práce vykonávajú prvá teplárenská v školskom parku, západoslovenská distribučná na ulici Mirka Nešpora, firma Handba na priestranstve Zámockej ulice a Týkom na viacerých uliciach, a to od námestia Mieru, Bratislavskou ulicou, výkop pokračuje ulicami Bóra, Zámockou, školským parkom u oboch základných škôl na Bernolákovej ulici, ďalej ulicou Školská, Mirka Nešpora, Lúčky, Hodonínska, Rapanta a končí sa ulicou Jednoradová. Nedala sa rozkopávka Zámockej ulice uskutočniť ešte pred ukončením jej nedávnej rekonštrukcie? Toto bol problém sklbiť, pretože projekt úpravy ulice Zámocká bol už ukončený a realizácia rozkopávok prípojky vody a pokladky telekomunikačných káblov bola aktuálna s postupom času takmer pol roka. Dokedy potrvajú výkopové práce v meste? Výkopové práce by mali celkovo trvať asi do 10. septembra, závisí to ale predovšetkým od počasia. Okrem už realizovaných výkopových prác sa v blízkej dobe očakávajú ďalšie rozkopávky v centre Holíča a prilahlých lokalitách. Okrem Slovak Telekomu aj spoločnosť Orange plánuje ešte toto leto rekonštrukciu svojich rozvodov v trase z Brodského až do Skalice. Pôjdu cez celé katastrálne územie Holíča na SNP a Jednoradová, cez ulice Kopčanská, Bratislavská, Bóra, Zámocká, cez školské areály, ulicou Mirka Nešpora, Jednoradová a Holého. Sú rozkopávky v meste v takomto rozsahu nevyhnutné? Nie je možné sa tomu nejakým spôsobom vyhnúť? V zmysle zákona o elektronických komunikáciách ide o rozvody komunikačných sietí, slúžiacich verejnosti, a z tohto titulu mesto Holíč príslušnému operátorovi nemôže plánované rekonštrukcie zakázať. V súvislosti s výkopovými prácami občanov zaujímali aj dôvody, prečo prišlo predčasom k rozkopávke Zámockej ulice. Viem, že sa mnohým obyvateľom a návštevníkom mesta Holíč zdá, že je nelogické, že sme rozkopali vlastne Zámockú ulicu po jej revitalizácii, ale žiaľ, bolo to teda predmetom projektu, ktorý už bol ukončený. Všetky práce spojené s revitalizáciou zelene na Zámockej ulici museli byť prevedené v termínoch, ktoré sú zadefinované v projekte. Zeleň na Zámockej ulici bola revitalizovaná z projektu Šance pre zelené mesta, súčasťou ktorého bola okrem výsadby kríkov a stromov aj úprava a výsadba zatrávnenej plochy. Projekt musel byť podľa harmonogramu ukončený aj s výsadbou a zazelenianím a nebolo možné ponechať časť ulice nedokončenú. Pri zistení nedostatkov pri kontrole riadiaceho orgánu by mesto muselo vrátiť celý obnos finančných prostriedkov, ktoré do výsadby investovalo. Zo strany riadiaceho orgánu sú tieto nedostatky nekompromisne riešené vrátením finančných prostriedkov, čomu sme chceli samozrejme predísť. Iba pred nedávnom však prišlo opäť k rozkopávke časti Zámockej ulice, tentoraz v jej dolnej časti. Čo bolo dôvodom? Dôvodom rozkopávky dolnej časti Zámockej ulice bolo napojenie vodovodnej prípojky k tabačiarni, ktorá sa v súčasnosti rekonštruuje, a je to jeden z veľkých projektov mesta Holíč a nepriamo nadväzuje vlastne na revitalizáciu Zámockej ulice. Aj v tomto prípade je povinnosťou realizátora po dokončení výkopových prác uviesť terén do pôvodného stavu. Ubezpečujeme obyvateľov mesta Holíča, návštevníkov, že určite investor dá do poriadku celé plochy, ktoré boli rozkopané, a vráti sa nám Zámocká ulica do pôvodného stavu. Vyzerá to teda, že mesto budeme mať rozkopané minimálne do septembra. Zostáva už len veriť, že spomínané firmy budú konať zodpovedne a pred začatím výkopových prác si v zmysle zákona nechajú vytýčiť všetky inžinierske siete. Predíde sa tak situáciám z ostatných dvoch týždňov, kedy prišlo k poškodeniu rozvodov verejného osvetlenia, ako aj k opakovanému poškodeniu vedení káblovej televízie, ktoré sú uložené v zemi v približne rovnakej hĺbke. Takéto zbytočné poruchy znepríjemňujú život všetkým občanom mesta a vrhajú zlé svetlo na správcov a vlastníkov pretrhnutých káblov.